Dobrý deň, rád by som vám predstavil mapový portál, ktorý sa nám podaril na magistráte hlavného mesta Bratislava vytvoriť. Moje meno je Peter Kaclík, pracujem na oddelení geografického informačného systému. Prezentáciu mám spolu s kolegom Vladom Juračičom, ktorý pracuje na oddelení správy komunikácií. Krátko by som sa predstavil. Do roku 1997 som študoval na environmentalistike na Prírodovedeckej fakulte a jedna z mojich motivácií prísť na magistrát do Bratislavy bolo, že som sa štúdy počul, že sa tvorí v magistráte digitálna mapa. Preto som aj v roku 1998 nastúpil na, vtedy sa to volalo od referát digitálnej mapy. Prešli sme si rôznymi fázami už predtým, než som teda ja nastúpil na magistra, tak sa tvorilo i GISI v ArcGIS, v ArcInfo. Dodnes máme niečo z geomédií, aj s tým pracujeme. Prešli sme si rôznymi outsourcingovými portálmi. Dodnes máme verejne dostupný map Bratislava.sk. A v roku 2017 sme prešli čiastočne na technológiu S3 a aj publikovania, kedy sme Bratislava investovala do cloudových služieb pod S3, pod skrátkou AGO, čo je ArcGIS Online. Súvisí to najmä s kolegom Vladom Juračičom, ktorý rok predtým nastúpil. Predovšetkým on v roku 2017 začal publikovať mapové vrstvy na ArcGIS Online. Potom sme vlastne chceli, aby sme mali vlastný server. Chceli sme to už aj predtým, len nikdy sme to nedosiahli. Je to pomerne drahá vec. Najprv sme mali možnosť si to vyskúšať. Zhruba 3x po 3 mesiace sme dostali na testovanie ArcGIS Enterprise vo verzii 10.7 standard. Bolo to spolu so všetkými možnými funkciami, ktoré Enterprise dovoluje. Mali sme iný server, portál for ArcGIS. Samozrejme, cieľom bolo, aby sme tento produkt nakúpili, čo sa podarilo technicky zrealizovať minulý rok, v roku 2020 v auguste, kedy sme obdržali licencie na ArcGIS Enterprise Advanced verziu. Zase to bolo so všetkými možnými funkciami, ktoré to so sebou prináša, samozrejme aj s možnosťou desktopových aplikácií, desktopového softvéru. Jedna zo súčastí tohto bola aj ArcGIS Site, čo je vlastne webový portál. A ten sa vo februári 2021 podarilo nakonfigurovať a naplniť dátami. Samozrejme, plánmi sa zapodívame, ich dosť veľa. Mysleli sme na to, že by sme chceli vytvoriť integrovaný, distribuovaný systém, ktorý by nebol len o pôsobnosti, by sa dalo povedať, magistrátu, ale celého mesta, čiže aj mestských častí, prípadne mestských organizácií kraja. Celkom úspešne sa nám darí zapojiť Staré mesto, Nové mesto, Ružinov, Petržalku, dúfame najmä Hlamač, Raču, Karlovú Ves a konkrétne Bratislavský samosprávny kraj. Sa nám podarilo teraz s nimi spolupracovať. Je momentálne taká aktuálna téma lovci komárov, kde sa mapujú liahniska komárov a podľa tých výsledkov sa vlastne aplikuje postrek proti komárom. Rieši sa, čo sa týka portálu, aj celého toho systému design, rozvoj, pravidlá. Onedlho bude, dúfajme, taká mapová aplikácia, ktorá bude ukazovať mestskú hromadnú dopravu vlastne bude ukazovať jej polohu, kde sa jednotlivé električky, autobusy, trolejbusy nachádzajú. Dúfame v to, že časom budeme mať dáta aj od firiem,
buď teda offline, alebo ideálne nejako online. Myslím si, že je to len otázka toho, aby firmy pochopili, že pre nich to bude reklama zadarmo. A samozrejme aj nejaká spolupráca tretích strán, dajme tomu nejakých škôl, alebo ja neviem, SHM-u a podobne. Ukázal by som, ako vyzerá mapový portál konkrétne. Zatiaľ vyzerá týmto spôsobom, ako som hovoril, bude sa upravovať. Nachádza sa tu nejaký popis, generujú sa tu momentálne najnovšie mapové aplikácie. Tu je vidno, že sú to cibuloviny, to boli posadené cibuloviny na jeseň. Teraz na jačo kvitli, nejaká rajonizácia základných škôl a tak ďalej. Nachádza sa tu niečo, čo sme nazvali katalóg, kde sa dá vlastne vyhľadávať. Vidíte, že tu je 412 položiek nejakých. Je to, dá sa to rôzne filtrovať na webové mapy, aplikácie, služby, web scény. Závisí to od nás, čo do toho vlastne zaradíme. Či to je vlastne dostupné pre organizáciu, pre verejnosť alebo nejako inak. Podľa kategórií sa to dá deliť podľa kľúčových slov. Je to rôzne. No a teraz by som ukázal niektoré aplikácie, konkrétne mapové. Jednou z nich je 10 000 stromov. Je to kampaň na vysadbu 10 000 stromov. Na vysadbu momentálne sa tu nachádza 1229 už vysadených stromov, plus momentálne sa plánovala tzv. Jarná vysadba. Keď sa pozrieme do jednotlivých hrstiev, tak tu na vidíte plán jarnej vysadby. Sú tu nejaké, je to delené momentálne podľa nejakých druhov stromov. To sú tie štvorčeky. To sa tu nachádza tých spomenených 1229 stromov, ktoré už sú vysadené. Taká zaujímavosť, keď si zapneme heatmapu, tak vlastne ukáže nám, vlastne agreguje jednotlivé stromy, kde sa vlastne najviac tých stromov momentálne vysadilo. Takto to vyzerá, nejaká heatmapa. No a potom sa tam nachádzajú pomocné vrstvy ako kataster, ktorý je ťahaný zo služieb UGKK a ktorý sa dá pod to podložiť. Nachádza sa tu aj ortofoto mapa, keby niekto niekomu to pomohlo, tak má možnosť si to zvoliť ortofoto mapu. Takto vyzerá zhruba atribútová tabuľka, že tu máte druh drevinu po slovensky, kultivár, kde sa nachádza. A zhruba takto vyzerá. Tu je vidno, že tu je 394 položiek v tom výbere. No, to by bola aplikácia 10 000 stromov. Ďalšia vec, ktorú chcem ukázať, je nazvaná Dve tváre Bratislavy. Pravá časť reprezentuje ortofoto mapu z roku 1969 a ľavá časť je momentálne rok 2019. Dá sa tu prepínať aj iné vrstvy v porovnaní s tým rokom 69, je tu 18, 17 a tak ďalej. Na takú ukážku dá sa tu nájsť. Trebárs zvolíme také lokalitu, kde vieme, že nastala dosť intenzívna výstavba. Aj takto vidíme lokalitu Bory, ako sa ako sa vlastne vyzerala v roku 69 a takto vyzerá dnes. Hej. Tak to sa dá s týmto posuvníkom, s touto funkciou swipe vlastne posúvať, ako to vyzeralo kedysi, ako to vyzerá dnes, kde je výsadba alebo nejaká výstavba. To dajme tomu je zaujímavá. Pozrieme si nejakú tú bravku. Toto je vidno, že tu máme niekde
Saratovskú ulicu a tu vlastne ešte výsadba. Nič postavené nebolo v roku 69. Tam boli nejaké polia. Ešte vtedy. Poďme vyskúšať. Tú ulicu. Keby sme sa pozerali na centrum. To je porovnanie s rokom 69. Samozrejme, tá mapa z roku 69 bola vtedy dostupná len čierno-biela. No, vlastne výstavbu mostu SMP. Ďalšia z map, ktorú vám ukážem, je realizácia základných škôl. Je to taká pomôcka pre rodičov, keď potrebujú deti zapísať do, na základnú školu. Je to organizované podľa adresných bodov. A k tým adresným bodom sa vlastne je priradená spádová škola, do ktorej to dieťa by malo teoreticky chodiť. Je to vlastne náhrada nejakých PDF dokumentov, ktoré sú zavesené na webe školy, prípadne nejakých papierových zoznamov, ktoré sú zrejme vyvesené niekde na tabuli na škole. Keď je dieťa nadané, alebo naopak nie až tak nadané, tak sa tu nachádzajú aj špeciálne základné školy, ktoré sa teda táto realizácia až tak netýka. Takže tu sú jednotlivé školské kvázy, sú to školské obvody. Podľa nejakej tej spadovej školy je tu, myslím, že je tu dosť veľa. To zase vyzerá tá tabuľka atribútov, že tu je názov základnej školy, aký typ to je základnej školy, je adresa a teda nachádza sa tu aj webová stránka, kde sú podrobnejšie informácie. Pri škole je tu 116 teda. Tých adries sa tu nachádza niečo vyššie, myslím 30 tisíc, 38 tisíc, ktorým sa dá teda priradiť školu. Je to robené v spolupráci práve s mestskými časťami, ktoré teda dodali tie informácie. Je to takto urobené, aby to nebolo preplnené tými bodkami tých adresných bodov, že tuto vidíte tie základné školy obyčajné, a bežné a potom tie špeciálne, keď sa približíte, tak vám ukáže adresné body. Stačí na to kliknúť a vlastne ukáže podrobnejšie informácie o tom. Poslednou vecou, ktorú by som chcel ukázať, je táto aplikácia, ktorú som nazval Bratislava mesto na Dunaji. Nachádza tu množstvo vrstiev. Ja to mám rozdelené podľa také technológie slajdov do jednotlivých takých skupín vrstiev. Vždy sa zapne nejaká tá časť tých vrstiev. Je to robené s tieňmi. Dá sa tu aplikovať čas, konkrétne či je jar, leto, konkrétny dátum, hodina. Ako to zhruba by malo vyzerať. Čiže máme tu niečo ako slnko a tiene. Toto ukáže nám Bratislavu trošku z vrchu.
Máme to pomerne náročné na výkon. Tak to chvíľu trvá, než sa to zobrazí. Samozrejme, ono sa to dá ovládať aj manuálne myškou, že sa to dá nakláňať, posúvať rôzne. Dáme si to na celú obrazovku. Tak to vidno stavby. Ukážem, čo sa tam vlastne, ktoré vrstvy nachádzajú. Nachádza sa tam niečo, čo je zoskupené pod názvom technická infraštruktúra. Tam sú prvky vodovodov, vidíte benzínky, lampy, transformátory, kanalizačné prvky, potom je tu doprava, kde sa zobrazuje MHD, bike sharing. To sú tie stanovištia pre bicykle, dopravné značky. To je tiež vidno, že tieto sú z Ružinova. Potom sa tu nachádza pod prírodou vodné plochy, toky, potoky, skaly, stromy. Tých stromov sa tam nachádza pomerne dosť. Technické mapy, tam takmer 80 tisíc. Potom sa tam nachádzajú stromy z tej vrsty, ktorú som ukazoval predtým, z 10 tisíc stromov. Tu nás sú stromy z Ružinova. Potom je tam mobiliár, také drobnejšie veci, lavičky, smetné koše, tieto sú ako vidno z lamača. Menšie stavby ako fontány, reklamy, sklopy, veže, kominy, potom sú tam stavby tie veľké. A tam chcem povedať, teraz sa nám vlastne, keď zapnem tento slajd, tak sa nám zapnú. Sú tam stavby zo ZBGISu, ktoré teda obsahujú ako jedný z dvoch vrstiev aj informáciu o výške reálnu. Takže sa nám generujú tie budovy do naozaj reálnej výšky. Potom sú tam stavby z technické mapy, ktoré teda nemajú informáciu o výške. Ja som ich dal generovať do výšky 4 metrov. Budovy z OpenStreetMapy a potom stavby generované z katastrála, tam sú aj ploty a liniové veci. Čiže toto máme vrstvu stavieb a potom niečo, čo je nazvané ako stavby 3D podklad, to je ten základný podklad, ktorý je taký, by som povedal, prvotný. A to sú budovy, ktoré máme dodané, obstarané z Eurosensu. Boxový model je vlastne ťahaný, generovaný po atiku budovy. Tam sa nachádzajú všetky budovy v Bratislave, je myslím nejako 117 tisíc podľa tohto modelu. Strešný model je vlastne generovaný pre centrum. Treba si to predstaviť, strešný model je vlastne aj so strechami, čiže aj to, čo je nad atikou, to sú aj s vežičkami. No a potom sú tam mosty, ktoré sú generované, vlastne vykreslené akoby zvlášť. Čiže tu vidno podklad zo ZBGISu. Toto je tým žltým. Tu prejdeme na vrstvu, kde sa vyskytnú, vygenerujú menšie stavby. Aj teda ono je celý ten povrch robený tak, že vlastne je to elevation layer, čiže zem vygenerovaná z výškových bodov. Je to kvázi relief lokálny na Bratislavu a priestor Bratislavy vlastne vygenerovaný. A na to je nadrejpovaná ortofotomapa, čiže akoby plasticky na to naložená. A na tom sú položené tie ostatné veci. Budovy a tuto napríklad tým bordovým, to sú billboardy. To sú, alebo teda reklamné stavby. To asi všetci poznáme, že od nábrežia Dunaja je takto, takáto výstava reklam, ktoré vidno z nábrežia. Tu sa nám vygeneruje mobiliár, objavia sa nám lavičky na primateľnom námestí a taká tá studňa, ktorá sa tu nachádza. Tu sa tu vygenerujú lavičky, áno, tu sú.
Ona sa nám ukáže niečo z prírody. Nad Dunajom vidno nám pekne mosty. Tým zeleným to sú vlastne stromy. To sa nám vygenerujú stromy. Oni tie stromy takisto nemajú informáciu o výške samotnej, mohli by ju mať. Tieto sú generované do 8 metrov výšky. Tu som ukázal, aby bolo vidno vlastne tú výsadbu 10 000 stromov. Tie stromy tmavšou zelenou sú normálne stromy. To sú stromy. A vlastne tým trošku väčším do 10 metrov a trošku inou farbou sú, sa vlastne zobrazujú tie, ktoré boli vysadené teraz. Takže tých 1229 stromov. On sa to dá takto posúvať. Ako ma páde vlastne. A to ono je to citlivé a posúvanie. To je vizualizácia trošku nejaké dopravy. A červená línia je vlastne nejaká línia cesty. A tu sa nám generujú aj nejaké stožiare alebo nejaké lampy. Je tam jeden slide, na ktorom to bude vidno. To som nazval technická infraštruktúra. A tu nám vidno tie svetla, alebo teda lampy, sú to nadzemné zdroje svetla. Ktoré pochádzajú z technickej mapy. Ich tam niečo vyše 40 000, pokiaľ viem, pre celú Bratislavu. To sa nám ukáže Kuchajda, nejaká vodná plocha. A zase nám presýtajú zelené stromy vysadené. No, tuto predposledná vec je kvázi nejaký aj čas. Sa tu dá vlastne vizualizovať, toto je noc v Bratislave. To je tiež ukážka toho, že sa tam dá nastaviť nejaká nočná hodina. Čiže aj nebo máme trošku tmavé s nejakými hviezdami. No a tuto vlastne si ukážeme celkom pekné námestie Hviezdoslavové, ako máme vysadené stromy tu s nejakými lampami. Ako som povedal, v tejto vrste sa nachádza naozaj množstvo vrstiev, všelijakých, dá sa tam samozrejme pridať. Rôzne veci. Ale je to taká ukážka toho takého virtuálneho mesta. Ďakujem za pozornosť.